požehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Bohďaká. Spovedám sa Bohu aj vám, duchovný Otče, z hriechov, ktoré som spáchala od poslednej spovede. Bože, ja už neviem, kedy to bolo naposledy. To nemyslíš vážne? Tak teraz po prídeťoch je to so spovedou ťažšie, ale... Počkaj. Dohodli sme sa, že sem nebudeš chodiť. Ja viem. Ale potrebujem pomoc. Keď ľudia zistia, kto si, tak bude problém. A ešte aj vymyslia, že tie decká sú moje. Myslela som si, že na spovedi sa snažíte hlavne počúvať. Počúvam. Že ešte nie sú premenené. Si myslíš, že to niekoho zaujíma? To by si sa divila. Kedy si ťa nezaujímalo, kto si čo myslí? Čo ti mám na to povedať? Tak keby niečo povie, že som tvoja sestra. Oni vedia, že nemám sestru. Nevlastná. Sestra Kristu? Prosím ťa, podrž ma na chvíľu. Idem kojiť. Aj, idem pojiť. Ľudne zostaň. Nemáme viac času. Ďakujem.
pôjdem. Nemusíš. Večer. Zabludili ste? Došlo mi omšové, tak som došiel na pivo. To vás seminári neučili z vody robiť víno. To bolo dávno. Treba si to zopakovať. Môžem? Jasnačka. Poďte. Kreste. Dnes prišla na spoveď moja bývalá frajerka. Aj, aj. Čo, chce sa vrátiť? Však by sa nemal zle. Co, ne? Muž ju mláti, tak od neho ušla aj s deťmi. Ona je z decáku, tak k rodičom nemá kam ísť. A ku kamoškám ísť nechcela, lebo tam by ju našiel. Je to psychopat. Už ju raz tak od kamošky vytiahol. No a teraz je u mňa na fare. Pekný príbeh. Ale to vám asi babky v kostole neuveria. Čo by ste robili vy? Edo, veď ty máš penzión, teraz ho máš prázdny, tak im daj jednu izbu. Aspoň ti tam poupratuje. Koľko má deti? Kde je? Si nerozumel? Pýtam sa, kde je? Povedz, kde je, lebo uvidíš. Uvidím čo?
Zostaň ležať. Pán Ježiš Kristus, opalen. Prečo sa zamykáte? No, zabudol som odomknúť. Poďte. Ďakujem. Na veky, na veky. My sme sa o vás báli, pán Farán. Nič sa nestalo. Pochválen. Na veky, na veky. Dobré ránko. Dobré ránko. Tak aj vy ste tu. Áno, áno. Ďakujem za pozornie. Som rád. Dobré ránko. Dobré ránko. Thank you.